Vážení priatelia, rada sa s vami stretávam na dnešnom našom virtuálnom stretnutí. Volám sa Anna a venujem sa práci v mojej škole života. Dostala som dnes priestor na pár minút v dnešnej prednáške. V druhej prezentácii z minulého týždňa sme sa venovali sile myšlienok. Tomu, akú silu má ľudská myšlienka, ako ňou vieme povzbudiť, pohľadiť, upokojiť, alebo naopak ublížiť, a to nielen sebe, ale aj ostatným ľuďom okolo nás. Myšlienka má v sebe silnú energiu a jej vyslovením dostáva priestor na to, aby ožila. Je dôležité, hlavne pre nás samotných, naučiť sa správne rozmýšľať a využiť pozitívnu silu správnych myšlienok na pestovaní dobrej podstaty seba samého. Má to so sebou spojených viacero skúseností, súbojov samého so sebou. Ale iba tadiaľ to vedie cesta. Doviesť sa k spôsobovaniu zmien, s ktorými dôjdeš k nájdeniu seba samého. Je to neľahká cesta, cesta hľadania a spoznávania. Veľa razy aj toho, čo nás obklopovalo a sprevádzalo celé roky. Priatelia, životný partner, kolegovia v práci, susedia, známi, ale aj deti. Prešla som tým a mám osobnú skúsenosť. S odstupom času som prišla na to, aké to celé bolo ľahké. Stačia k tomu všetkému úplne jednoduché veci. Také, ktoré ľudia zabudli chápať v pôvodnej podstate významu. A to je úprimnosť, čisté úmysly a láska. Spôsobovaním zmien na sebe tvoríš svoju novú osobnosť. Cieľom života je život sám a pokračovanie v živote. Zmyslom života je žiť v láske a hľadať zmysel života. Máš v sebe životnú silu. Pokiaľ je táto sila bezcieľná, tak je zbytočná. Mučiť sám seba je hlúposť. Ak tvoj život nemá zmysel, tak ho hľadaj a nájdi. Nemá zmysel žiť seba zničujúci život. Je dôležité, aby si sa niekam počas svojho života dostal, no nie je jedno kam a za akú cenu. Bez tvrdej práce a rizika nenastane žiadna zmena v tvojom živote a k tomu ešte prídu drobné chyby a ťažkosti. Si tu, žiješ, meníš sa. Ty tvaruješ svoj život, lebo nikto to nespraví za teba. Často môžeš cítiť, že tvoj život nemôže takto ďalej pokračovať. Ak sa rozhodneš, tak si schopný sa zmeniť. Aké jednoduché a brilantné. Stačí sa rozhodnúť. Doslova, nič viac. Možno preto nevieš v to veriť, lebo je to také jednoduché. Nečakaj žiadny zázrak, lebo zázrak je v tebe. Nečakaj, sprav nejaké kroky. Nielen rozmýšľaj nad tým. Máme právo na šťastnejší život. Veríš mi, chápeš, o čom hovorím, lebo rovnaké problémy trápia aj teba. Aj ty by si tu mohol stáť na mojom mieste. Aj ty vidíš veci tak, ako ja. Porozmýšľaj. Okrem odvahy, čo ešte potrebuješ, aby si spravil to, čo máš? Nie sme rovnakí, ale podobáme sa. Do ľudského vedomia je už zabudované veľa naučeného, ale zatiaľ nie je vytvorený celkový obraz. Chýba tam ešte niečo. Každý sa zaoberá tým, ako zachrániť iných a pre seba nespraví nič. So svojím pretváraním čaká, pretože je toto ťažké, alebo nevie, ako má začať. Ľahšie je ísť niekam a povedať: tu som, vyliečte ma. Ver tomu, že už aj tým pomôžeš iným, ak sa sám zmeníš k dobru. Postavia sa za teba, pretože vpredu kráčaš na ceste s lampášikom ty. Iba pravý majster tvorí majstrov. Ak sa chceš stať majstrom svojho vedomia, musíš ho prekonať. Prečo by si chcel zostať chudobným a neúspešným? Zapamätaj si,
že len noví ľudia majú budúcnosť. Aby sa narodil nový človek, potrebuje novú spoločnosť. Takú, ktorá mu vytvorí priestor, prostredie potrebné k znovuzrodeniu. Také prostredie, kde sa človek nestratí, nezničí sa, netrápia ho choroby ani chudoba. Prečo by sme nemohli byť práve my začiatkom novej generácie ľudstva? Na čo ešte čakáme? Vyčkáme, pokým každý človek ochorie a zomrie na rakovinu? Ak chceme zvíťaziť nad rakovinou, musíme zmeniť náš postoj k mnohým veciam. Ak sa budeme len nečine prizerať terajšiemu priebehu, problémy môžu prerásť do takých rozmerov, že ich už nebudeme schopní riešiť. Človek so starým myslením to už nedokáže. Nikto nemôže zutekať z tohto boja a nikto sa nemôže skryť. Musíme bojovať o víťazstvo. Bez nového človeka nová zem nemá budúcnosť. Svoj osud držíš ty vo vlastných rukách. Ak si pripravený, viem, kde začať. Chceme zachrániť pre seba tento zmrzačený svet. Už stačilo predsudkov typu ako nerozveď sa, neporoď každé dieťa, nebuď nahnevaný, daj si odstrániť prsia, daj si vybrať mandle alebo slepé črevo. Nútia ťa žiť na liekoch a predsudkoch. Až vtedy ti dajú pokoj, keď už nemajú čo zobrať. Už ti neostane nič zo života. Zostaneš sám. Neostane ti nič a už nemáš chuť ani zomrieť. Toto je veru boj. Ale sme pokojní bojovníci. Naša zbraň je najsilnejšia zbraň v univerze. Naša zbraň je láska. Ale nebojujme proti sebe. Bojujme za nás. Nie porozumenie je dôležité, ale súlad. Dôležité je nadšenie, lebo bez neho niet revolúcie. Je pravda, že sa človek ľahko nadchne, avšak len nech sám nemusí niečo spraviť. Bohužiaľ, toto tak nemôže fungovať. Jedinou nádejou pre prežitie ľudstva je spoločné prevzatie osobnej zodpovednosti. Prvé odhodlané kroky jednotlivcov môžu pohnúť masami a spôsobiť revolúcie. Revolúcia nikdy nezačína bez príčiny. Život dostávame s tou podmienkou, aby sme preň bojovali do posledného dychu. Len slabosi umierajú bez boja. Podstatou našej revolúcie je samotný mier. Našou zbraňou je odhodlanie, zodpovednosť za seba a za ostatných. Nie náhodou si tu aj ty. Staň sa dobrým vodcom, potrebujeme ťa. Ľudia okolo teba tiež potrebujú vodcov, ktorí im ukážu správny smer. Je málo skutočne dobrých vodcov. Staň sa novým človekom a veď tých ľudí, ktorí si ťa zvolili za vodcu. Všetky sily ťa podporujú, pokiaľ slúžiš. Človek je zdrojom nekonečnej energie a svetla. No zatiaľ len z mála ľudí vyžaruje energia. Len málo ľudí s ňou vie narábať. Keď zabudneš na energiu v sebe, staneš sa slabým a zraniteľným. Buď zdravý a šťastný, bohatý a slobodný. Pre chorých a chudobných ľudí už nie je dôležitý zmysel života, ale prežitie. Nikdy nebuď vážne chorý. Nie na to si sa narodil, aby si bol chorý. Nech výrobcovia liekov nebohatnú práve na tebe. Zober život do vlastných rúk a buď nezávislý. Len keď si slobodný a nezávislý, môžeš byť šťastný a uplatniť sa. Len keď si šťastný, môžeš byť príkladom, čo je dôležitejšie, než by si myslel, lebo len spolu môžeme byť šťastní. Preto nie je jedno, v akom prostredí sa pohybuješ, akí ľudia ťa obklopujú a k akej skupine patríš. Ty si vyberáš skupinu, nie je skupina teba. Neboj sa byť šťastným len preto, že dnes je to ešte nezvyklý stav. Len správ krok v ústrety k životu a uvidíš, že život spraví 1000 krokov v ústrety k tebe.
Všetko, čo potrebuješ, je už dávno v tebe a čaká na teba. Avšak len chcenie ťa nespraví tým, kým by si chcel byť. Nemožné sa preto zdá nemožným, lebo si to nikdy neskúsil. Vyskúšaj to. Vyskúšaj to teraz. Pýtaj si recept. Dostaneš ho. Lepšie obdobie ti neprejde, ak sa chceš zobudiť, učiť sa, zmeniť sa. Nie prežiť, máš učiť, ale žiť. Hlavnou príčinou otupenosti je zvyk, nuda a ľahostajnosť. Rob zmenu. Nežij v otroctve zvykov. Tvoja revolúcia nepredstavuje nič iné, než zmeny. Vždy sa všetko okolo nás mení. Prečo práve ty by si sa nezmenil? Nech zmena vychádza z teba. Ty chci zmenu. Uskutočni svoju revolúciu. Každý okamih tvojho života nech je tvojim osobným rastom. Neboj sa nového. Môžeš začať od všadiaľ. Začni odtiaľ, kde práve si. Začni tu a teraz. Môžeš začať aj v malom, alebo môžeš prepnúť na turborýchlosť. Nikdy neporovnávaj seba s vlastnosťami a schopnosťami iných. Tvoje merítko má byť tvoj terajší stav oproti včerajšiemu stavu. Už aj malé veci veľa pomôžu. Už aj to ti pomôže, čo teraz vidíš a počuješ. Keď si dosť otvorený a dokážeš zabudovať tie materiály a informácie, ktoré ti ponúkame v škole života, môžeš prejsť veľkými zmenami. To už dávno nie je tajomstvom pre nikoho, že rok 2012 je rokom uzavretia minulosti a zároveň začiatkom novej éry. Netvrdíme, že z vyučovacích materiálov sa dozvieš len nové informácie. Keď niekto chcel, aj doteraz mal možnosť dostať sa k niektorým materiálom z kníh, z prednášok, z kurzov alebo pomocou internetu, ktoré sú aj v našom školskom programe. Môžeme ich brať ako kúsky skladacej hry, ktoré začali zbierať zobúdzajúce sa duše. Nevadí, že nevždy chápeš všetko, čo od nás dostaneš, lebo príde čas, keď budeš už zrelý na to a zablízka sa ti do vedomia. Zapadne to ako kúsok lega na svoje miesto. Zbieraj čím viac kúskov, lebo keď ti bude chýbať hoci len jeden kúsok, tvoje dielo bude labilné. My ti dáme na stôl viac kúskov a je na tebe, kedy a ktoré dokážeš zabudovať do svojho diela. Tu môžu nastať veľké problémy, keď z tých pozbieraných kúskov sa nevyskladá nejaká pochopiteľná časť toho celého tvaru. Viackrát sa stane, že z tých pozbieraných kúskov len veľmi málo sa poskladá. Chýba dobrý základ, na ktorom by sa dalo stavať. Aj tebe sa mohlo stať to isté, že nie postupne a od základov si dostával svoje nové vedomosti. Mohlo sa stať, že tie nepochopené informácie vyvolávali aj v tebe ešte viac nezodpovedaných otázok a tým spôsobili chaos vo vedomí. Predstavme si 7-ročného žiaka prvej triedy, ktorý bez znalosti celej abecedy a čísel pravidelne dostáva miešanú výučbu z celého vyučovacieho procesu základnej a strednej školy a z toho by mal, chudák, urobiť domáce úlohy a skúšky. Jednoducho nemôže to chápať. Asi nie náhodou sa zrodil plán klasickej výučby s postupnosťou, rozdelený na školské roky. Aj naša škola sa snaží dodržať postupnosť vo svojich vyučovacích materiáloch. Svoju obnovu môžeš začať s hocičím. Zmeny môžeš začať aj na fyzickej úrovni so zmenou svojho stravovania. Musíš iba poznať najhlavnejšie pravidlo. Náš organizmus je živý a vie prijať len živé látky. Neprirodzené molekuly sa v prírode nenachádzajú, pretože nemajú schopnosť samostatnej reprodukcie. Preto ani nemáme v tele enzymy na spracovanie umelých látok. Toto je najhlavnejším dôvodom, prečo cudzie látky v našom tele stavajú látkovú výmenu do neriešiteľnej situácie, ako aj imunitný systém
a zdravie. Problém je ten, že my ľudia geneticky, ale ani z hľadiska látkovej výmeny nepasujeme k týmto manipulovaným a denaturovaným potravinám. Prvotným cieľom by malo byť vylúčenie príjmu týchto škodlivých potravín. Ďalším krokom je odstránenie už prítomných škodlivých látok, jedov a ostatných nečistôt z tela. Podľa možnosti na úrovni buniek. Aj na toto máme riešenie. Dokonca riešenia. Minulý týždeň posledná prednáška už poskytla jednu z možností, ako sa vieme starať o fyzické telo až na bunkovej úrovni. V nasledujúcom období poskytnú naše prednášky niekoľko riešení na očistenie fyzického tela a prirodzené stravovanie. Ukážeme napríklad aj možnosť stravovať sa zo svetla. Alebo ak je vám viac pochopiteľné, z prány. Ale nechcem napredovať s takými veľkými skokmi. Zostaňme ešte trošku pri krutej realite. Dôležitým súčiniteľom je tu aj pohyb a šport, ale nie natoľko ako stravovanie. Športovci nie sú o nič zdravší než obyčajní ľudia. Aj o jogínoch počujeme, že umierajú skoro. No na teraz neostaňme len pri stravovaní. Zoberme si ešte pár sebazničujúcich vecí na fyzickej úrovni. A teraz nemyslím bezprostredne na zabíjajúce drogy, alkohol a nikotín. Kto používa tieto veci, je viac než pravdepodobné, že ani teraz, ani neskôr nebude mať záujem počuť o našich riešeniach. Pravdepodobne ani ľudia, žijúci na liekoch, nebudú chcieť priveľa meniť na svojom životnom štýle. To, na čo myslím, je osobná hygiena, kozmetika, prípravky pre domácnosť a čistiace prostriedky. Deň čo deň ľudia ohrozujú svoj najväčší orgán, kožu, rôznymi spôsobmi, chemickými a neprirodzenými zložkami. Je Božím zázrakom, že napriek tomu ešte toľky žijeme na svete. Naša škola má dostatočnú pripravenosť na telesné, duchovné i duševné riešenia, s ktorými môžeme prežiť toto kritické obdobie. U nás nie je zdravie cieľom, ale dôsledkom. Radšej buďme bohatí a zdraví, ako chudobní a chorí. S radosťou odovzdáme všetky nástroje a všetko, čo vieme každému, kto chce nielen prežiť, ale i žiť. Len vtedy môžeme byť pánmi hmoty, keď sa nad ňu dokážeme pozdvihnúť. Inak nás udupe. S univerzom a s prírodou môžeme spolu nažívať bez konfliktov, jedine ak poznáme a dodržíme jej pravidlá. Len takto sa vieme prirodzene a za pomoci samoliečebnej energie liečiť a zostať zdraví. Vy ste sa už nám pridali. Môžete sa meniť spolu s nami. Môžeme sa spolu navzájom od seba učiť. Toľko k dnešnej téme. Ani zajtra nebudeme mať ľahšiu tému, lebo budeme riešiť najsilnejšiu negatívnu energiu. Každý z nás už by mal vedieť, čo predstavuje najsilnejšia pozitívna energia. To je energia lásky. Čo môže stať proti láske? Viacerí z vás by určite povedali, že nenávisť. Ale aj taká silná energia, ako je nenávisť, je len jej následkom. Najsilnejšia negatívna energia je strach. Táto téma sa dotýka každého z nás, lebo dnes na Zemi nie je človeka, ktorý by nemal strach z niečoho. Do nejakej miery každý človek má v sebe strach, lebo nemá v sebe dostatočnú, bezpodmienečnú lásku. Kto si už na sebe všimol a uvedomil si, že žije v strachu, už nedokáže ďalej v tom žiť, ale urobí všetko preto, aby sa svojho strachu zbavil. Kde si ty a kde stojíš so svojím strachom? Upokojím ťa. Dokážeš zmeniť svoj postoj nad svojím strachom. Nepotrebuješ k tomu žiadny kurz, žiadneho psychológa alebo komplikovaný zásah.
Všetko máš v sebe a hneď máš možnosť aj používať. K tomu dostaneš pomoc v zajtrajšej prednáške. Nečakaj odo mňa zázraky, lebo zázraky máš naozaj v sebe. Je len otázkou, či chceš prejsť touto zmenou. Na dnes sa s vami lúčim, vážení priatelia, a ďakujem vám za pozornosť.